Ahojte, vítajte pri mojom dnešnom novom videu, ktorý už vidíte po novom roku, po Silvestri, takže by som vám takto na začiatok chcela popriať šťastný nový rok. Dúfam, že ste Silvestra dobre oslavili, že ste sa veľmi neopili a týmto videom sa vráťme ešte trošku do toho roku 2024, ktorý nám podľa mňa extrémne rýchlo ubehol. A ja už toto video točím, myslím, že už 4. rok a veľmi ma to baví, pretože ja sa veľmi zaujímam o to, čo sa deje vo svete. A teda poďme si tu zhrnúť v tomto videu teda najzaujímavejšie veci, udalosti z roku 2024. V prvom rade rok 2024 sa nazýval Rok volieb, takže bolo veľmi zaujímavé zisťovať informácie o tomto roku, keďže všade boli proste spomínané len tie voľby z celého sveta. Takže aj napriek tomu som našla niečo zaujímavé, vyberala som teda to najzaujímavejšie a poďme sa to tu spomenúť. Takže pohodlne sa usadzte a let's go! Hneď prvá veľmi nepríjemná udalosť sa stala na nový rok, čiže 1. januára, kedy zemetrasenie s magnitúdou 7,5 zrovnalo so zemou domy a infraštruktúru na poloostrove Noto v prefektúre Ishikawa na japonskom hlavnom ostrove Honshu počas oslav Nového roka. Počet mŕtvych je 202, oficiálne potvrdených zranených je 565. 4. január. Tragicky zahynul pri nehode jednomotorového lietadla nemecký herec Christian Oliver, známy zo seriálu Cobra 11. Lietadlo sa zrútilo do oceánu krátko po štarte pri južnom pobreží ostrova Bikuai vo východnom Karibiku. Herec sa rozhodol nasadnúť do lietadla, ktorého cieľom bol iba 100 km vzdialený ostrov Svätá Lucia. Žiaľ, núdzový let sa skončil obrovskou tragédiou. Zahynuli všetci 4 členovia posádky vrátane hercových dcér Madity a Annick, ktorá mala 10 a 12 rokov. Na miesto tragédie hneď vyrazili záchranári aj miestni rybári, avšak nedokázali už nikomu pomôcť. Na tragédiu zareagoval aj jeho kolega Erdoğan Atalay a predstaviteľ Semira Gerkana. K spoločnej fotografii na svojom Instagrame napísal: "Je to neuveriteľná zdrvujúca tragédia. Všetky moje myšlienky a modlitby a sústrasť smeruje k jeho žene a celej rodine. Som v šoku a nemám slov." Príčina tragédie nebola bezprostredne známa, podľa polície sa však na palube vyskytli počas letu ťažkosti a stroj následne spadol do oceánu. Pilot mal kontaktovať väžu krátko potom, ako lietadlo vzlietlo z Bikuai. Lietadlo malo problémy a chcel sa vrátiť. Kontakt sa potom stratil. 11. január. Slovensko obletela správa o nehode Andreja Danka. Bolo niečo pred polnocou, keď auto, ktoré šoféroval podpredseda Národnej rady Andrej Danko, vraj dostalo šmik v zákrute v bratislavskej Dúbravke. Auto skončilo v semafore. Na otázku, prečo odišiel z miesta nehody, reagoval rázne: "Pretože so stĺpom asi neviem spísať udalosť, nie?" Danko sa priznal s tým, že sa aj vážne zranil a zlomil si predný zub. Polícia ho neskôr našla aj na základe olejovej škvrny, ktorá viedla do politikovej garáže. Policajti mu však dali fúkať až po 15 hodinách a dýchová skúška bola negatívna. Dankov trafený semafor sa stal hitom. Ľudia k nemu kládli vence, sviečky, fotili sa, vysielali naživo a spievali hymnu. Danko zaplatil za výmenu semafora, za trest upratoval Dúbravku a zaplatil pokutu 900 eur. 19. marec. Zomrel nemecký herec Rainer Grenkovic vo veku 69 rokov. Známy zo seriálu Medikopter 117, ktorý sa vysielal aj u nás a mnohí na ňom vyrastali. V roku 1984 založil so svojou manželkou, s ktorou mal aj 2 synov, psychoterapeutické centrum na Bodamskom jazere. V roku 2004 až 2024 žil na Bali, kde so svojou manželkou založil Mandalu Bali a viedol ju až do svojej smrti. Jeho smrť bola niekoľko týždňov utajovaná, až kým na to neupozornili jeho hereckí kolegovia na svojich sociálnych sieťach. Príčina smrti nie je známa. 6. apríl. Druhé kolo prezidentských volieb na Slovensku vyhral Peter Pellegrini so ziskom 53,12% hlasov pred Ivanom Korčokom, ktorý získal 46,87% hlasov. 9. apríl. Nastalo úplné zatmenie slnka. Bolo ho možné sledovať len v Mexiku, Spojených štátoch a Kanade. NASA varuje pred nebezpečenstvom, ktoré predstavuje pozorovanie zatmenia voľným okom a odkazuje na bezpečnostné opatrenia. S výnimkou krátkej úplnej fázy úplného zatmenia slnka nie je bezpečné pozerať sa priamo na slnko bez špecializovanej ochrany očí. Sledovanie akejkoľvek časti jasného slnka cez objektív fotoaparátu, ďalekohľadu alebo teleskopu bez špeciálneho slnečného filtra upevneného na prednej strane optiky okamžite spôsobí vážne poranenie očí. 10. až 26. mája sa uskutočnili majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji v Česku.
Zápasy sa konali v Prahe a v Ostrave. Majstrami sveta sa stali Česi so 7. titulom. Na druhom mieste sa umiestnili Švajčiari a na treťom Švédi. Jedenácty máj. Nastala najväčšia slnečná erupcia za takmer 2 storočia. Udialo sa tak len niekoľko dní potom, ako Zem zasiahli silné slnečné búrky a vytvorili oslňujúce polárne žiary na nezvyklých miestach. Erupcia nastala v časti Slnka odklonenej od Zeme. Satelity boli pod veľkým tlakom, čo zapríčinilo aj spomalenie navigačných systémov, energetických sietí, satelitnú navigáciu a iné služby. 15. máj. K streľbe na Roberta Fica došlo približne o 2:30 na námestí Baníkov pred kultúrnym domom v Handlovej. Robert Fico po rokovaní vlády na námestí prišiel k skupine ľudí, aby sa s nimi pozdravil. Spoza kovových zátaráz, ku ktorým Fico prišiel, páchateľ zakričal "Robo, poď sem" a vyťahol zbraň, pričom to vyzeralo, ako by chcel premiérovi podať ruku. Na Fica vystrelil 5 rán, z ktorých ho 3 zasiahli priamo a 1 odrazenie, ktoré mu spôsobili strelné rany v oblasti brušnej dutiny a ruky. Premiér Fico bol okamžite odvezený do vládnej limuzíny, ktorá ho do necelých 3 minút odviezla do nemocnici v Handlovej, odkiaľ bol prevezený do nemocnice v Banskej Bystrici vrtuľníkom v život ohrozujúcom stave. Útočníka po útoku hneď zadržala polícia a prípad a miesto činu vyšetrovala NAKA. Páchateľom streľby je 71-ročný Juraj Cintula z Levíc. Bol zakladateľom hnutia proti násiliu a literárneho klubu Dúha, ktoré vzniklo v Leviciach v roku 2005. Narodil sa v Bardejove, študoval v Banskej Bystrici a neskôr na Pedagogickej fakulte v Nitre. Cintula má od zadržania špeciálnu ochranu. Počas prevozu je v nepriestrelnej ťažkej balistickej veste, na hlave má helmu a je sprevádzaný link s komandom, ktorého členovia ho so samopalmi chránia vlastným telom. 18. mája mu špecializovaný trestný súd v Pezinku nariadil vyšetrovaciu väzbu. Väzba mu bola 21. novembra predĺžená na návrh Generálnej prokuratúry Slovenska o ďalšie 4 mesiace. 5. jún. 2 astronauti na skúšobnú misiu na Medzinárodnú vesmírnu stanicu odštartovali 5. júna a mimo Zemegule sa neplánovali zdržať viac ako 8 dní. Uviazli na obežnej dráhe, poruchy na lietadle Starliner spôsobil ventil. Ešte 6. maja totiž inžinieri zistili, že ventil používaný na reguláciu prietoku okysličovadla v rakete, ktoré sa mieša s palivom v spaľovacej komore na vytvorenie ťahu, vytvára počuteľný bzučivý zvuk. To ich prinútilo misiu prerušiť. Aj keď nasledovalo niekoľko ďalších problémov, napriek tomu pokračovali v štarte. Z malých problémov sa však vykluli väčšie. Momentálne sú vo vesmíre už pol roka a zatiaľ nie je určený dátum návratu. 14. jún až 14. júl. Vo finále majstrovstiev Európy 2024 vo futbale vyhrali futbalisti Španielska, zdolali Anglicko 2:1. Pre Španielsko je to rekordný 4. titul. (17. august). Indonézia mala slavnostnú ceremoniálnu inauguráciu nového hlavného mesta. Indonénsky parlament schválil návrh zákona o presune centra z preľudnenej Jakarty, kde žije 10 miliónov obyvateľov, do oblasti pokrytej lesmi na ostrove Borneo. Argumenty pre presunutie hlavného mesta z Jakarty sú spojené s častými záplavami, neustálými dopravnými zápchami a zlou kvalitou ovzdušia. Nové mesto, ktoré sa bude stavať v provincii Východný Kalimantan, bude niesť názov Nusantara. Tento názov je historickým pojmom pre malajské súostrovie zahŕňajúce Indonéziu, Brunei, Malajziu, Singapur a južné oblasti Filipín. Výstavba Nusantary je ambiciózny projekt, ktorý sa má dokončiť v 5 fázach do roku 2045. Oficiálna inaugurácia nového mesta sa uskutočnila 17. augusta 2024 v deň nezávislosti Indonézie od Holandska.
20. októbra 2024 sa uskutočnila inaugurácia novozvoleného prezidenta, ktorý následne vydal oficiálny dekret o presune hlavného mesta a tým sa Nusantara stala oficiálnym hlavným mestom Indonézia. 5. september. Skupina Linkin Park oznámila svoj návrat na hudobnú scénu po 7-ročnej prestávke spôsobenej tragickou smrťou speváka Chestera Benningtona v roku 2017 a predstavila novú speváčku Emily Armstrong zo skupiny Dead Sara. Súčasne informovali o pripravovanom albume From Zero, ktorý vydali 15. novembra a o svetovom turné. Okrem novej speváčky predstavili aj nového bubeníka Colina Brittaina, ktorý nahradil Roba Bourdona. Návrat Linkin Park vyvolal zmiešané reakcie. Mnohí fanúšikovia ocenili pokračovanie skupiny s novými členmi, zatiaľ čo iní vyjadrili obavy o zachovanie pôvodného ducha kapely bez Benningtona. Napriek tomu koncerty prilákali tisíce fanúšikov a lístky sa rýchlo vypredali. V júni 2025 dokonca zavítajú aj na festival Rock for People v Čechách. Ich návrat je považovaný za jeden z najvýznamnejších hudobných comebackov roka 2024. 27. september. Zomrela známa britská herečka Dame Maggie Smithová zo seriálu Harry Potter vo veku 89 rokov. Začínala svoju kariéru v 50 rokoch na divadelných doskách, vďaka čomu získala aj niekoľko divadelných ocenení. Je známa svojim sarkastickým humorom, ktorý je viditeľný aj v jej postavách. Počas natáčania niektorých častí Harryho Pottera bojovala s rakovinou prsníka, no napriek tomu pokračovala v práci a z rakoviny sa neskôr plne zotavila. Zomrela pokojne v nemocnici v Londýne, hoci konkrétna príčina jej smrti nebola zverejnená. Jej úmrtie vyvolalo vlnu smútku a spomienok od kolegov a fanúšikov po celom svete. Jej pohreb sa konal v súkromí 4. novembra v juhozápadnom Londýne. 1. október. Izraelské obranné sily oznámili v rámci svojho konfliktu proti Hizbaláhu inváziu do južného Libanonu. V reakcii na to spustil Irán raketový útok na Izrael. 16. október. Zomrel Liam Payne, anglický spevák, ktorý sa preslávil ako člen chlapčenskej skupiny One Direction. Zomrel vo veku 31 rokov. Dňa 16. októbra tragicky zahynul po páde z balkóna na 3. poschodí hotela v Buenos Aires počas dovolenky v Argentíne. Okolnosti jeho smrti sú predmetom vyšetrovania. Bezpečnostné zábery z hotela ukázali, že Payne pred pádom omdlel, čo naznačuje, že v čase pádu bol v bezvedomí. Tieto zistenia viedli k obvineniu 3 osôb v súvislosti s jeho smrťou, vrátane osoby, ktorá mu poskytla drogy, a hotelového zamestnanca, ktorý umožnil ich užívanie. Liam v minulosti otvorene hovoril o svojich problémoch s duševným zdravím a závislosťou, čo mohlo prispieť k udalostiam vedúcim k jeho tragickému úmrtiu. 29. december. Havarovalo lietadlo v Južnej Kórei na letisku Muan na juhozápade krajiny. Na palube lietadla smerujúceho z thajského Bangkoku bolo 175 pasažierov a 6 členovia posádky. Lietadlo pri pristávaní bez vysunutého podvozku zišlo z dráhy, narazilo do betónovej steny a explodovalo. Nehoda sa odohrala okolo 9 hodiny ráno miestneho času a úrady večer potvrdili, že o život prišlo 179 ľudí. Záchranári našli živých len 2 členov posádky, muža a ženu, ktorých vytiahli zo zadnej časti horiaceho lietadla. Úrady sa domnievajú, že nehodu mohlo zapríčiniť zlyhanie podvozku, pravdepodobne v dôsledku zrážky s vtákom. Vyšetrovatelia však naďalej zisťujú všetky podrobné okolnosti. Z trosiek vytiahli obe tzv. Čierne skrinky, zapisovače letových údajov a hlasov v pilotnej kabíne. Stanovenie presnej príčiny však môže trvať mesiace. To by bolo všetko k udalostiam z roku 2024. Ale potom som sa ešte pozrela na udalosti z toho roka, ktoré boli zaradené medzi najvtipnejšie, aby toto video nebolo len o úmrtiach a o takýchto zlých udalostiach. Takže idem vám ešte porozprávať nejaké vtipné udalosti. 20. jún. Túlavý pes na svadbe. V Brne sa na svadbe objavil túlavý pes, ktorý sa pridal k novomanželom počas ich prvého tanca. Video so psíkom, ktorý si ukradol pozornosť hostí, sa stalo virálnym a roznieslo úsmev po internete. 12. august. Hrdinský pes a fontána. V Prahe pes zachránil svojho majiteľa pred fontánou, ktorú považoval za hrozbu. Vbehol do vody a útočil na vodné trysky. Scénu natočili turisti a video sa stalo hitom. A máme tu poslednú udalosť, ktorá sa stala 7. septembra, bežec dinosaurus na maratóne. Počas ostravského maratónu sa k bežcom pridal muž v kostýme dinosaura. Celú trasu odbehol v tomto kostýme, zabával divákov a stal sa hviezdou podujatia.
Takže to by bolo všetko odo mňa k tomuto videu a k udalostiam z roku 2024. Budem rada, ak mi akýkoľvek komentár zanecháte v komentároch, či už k videu alebo k samotným udalostiam. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ja sa budem snažiť už v roku 2025 trošku obnoviť aj ten YouTube kanál, byť tam trošku aktívnejšia, ale tak uvidíme, čo bude. Takže vidíme sa zase niekedy najbližšie. Čaute!